Stará Malachovská fakturuje za mladú v RTVS-ke a mladá Malachovská fakturuje za starú v RTVS-ke. Mama Malachovská má za každý mesiac, budeme zaokrúhľovať, 5 000 za dámsky klub a 5 000 tuto za vystupovanie v televíznych relácií Typos za 96 dielov relácie Nebičko v papuľke. Ten diel, viete, išiel na nejaké babičke, hrnce, 2 kamery, rýchlo nastrihať. Toto je. Boris a Brambor. Takže tu je to, no. Boris Brambor, 300 000. Boris a Brambor. 2 hokejisti zarábajú pánu onemu. Teraz 600 000 oktobri 2020. Čo to bolo? Boris a Brambor. Čiže 32, tak Boris a Brambor idú. Kúrnik. Čiže už máme Borisov a Bramborov, už máme 1 000 000. Hej? 600 a 300, 620, už skoro je to 1 000 000. Za každú takú jednu reláciu 10-minútovú inkasuje 2400 eur. Za jeden celý rok dostala 700 000 eur od RTVS-ky. Z vašich daní ste urobili krásny život rodiny Malachovskej. Ja nehovorím, že ich ukradla tie peniaze. Ja sa pýtam, či to je morálne. Lebo idem vám niečo ukázať. Počúvajte ma. Dcera Ivety Malachovskej a Kristina Kocian síce študovala zahraničí, no po štúdiách sa rozhodla, že ostane na Slovensku a pôjde šľapajak mamičky. Veľkú príležitosť dostala v RTVS, kde dostala vlastnú reláciu Zdravá mrškartá a hoci program získal mnoho fanúšikov, televízia ho zrušila. No vieme prečo. Ja to môžem povedať nahlas. Čistička. Čistenie peňazí. Keď v novembri 2019 dostala Kristina Malachovská, dnes už Kocian, vlastnú reláciu o varení, vyvolalo to množstvo otáznikov, ktoré mohli presvedčení, že jej vybavila slávna mamička. Že protekčná. To by ešte ma tak až netrapila, ale aj to ma štve, tak si to prečítajme. Kika to však rázne poprela. Celé sa to ja nie som protekčná babatko, nie, ja som prišla, to čítajte, čo píše. Celé sa to začalo tak, že som piekla pre manžela na volejbalové zápasy rôzne koláčiky a sladkosti. Už tedy som k tomu mala dobrý vzťah. Stalo sa z toho moje hobby a začala som to robiť denne. No nemal to kto jesť. Tak som to chcela niekam dodávať. Vtedy maminke vypadol kuchár v dánskom klube a Andrejka Chabroňová povedala, že tvoja Kika predsa pečie. Tak ma zavolali. Potom za mnou prišla osobne produkčná a že som super a bezprostredná. Hej. A tak dostala nápad, že skúsime vlastnú reláciu. Nejako sa to ujalo a je to tu. Vysielame od pondelka do piatka, každé ráno 8:30. Tešila sa pred 2 rokmi táto krásna brunetka, ako píšu. Krásna. Máma bola prekvapená, že do toho idem. Vedela, že to nebude ľahké. Dopredu ma upozornila, že bude veľa závislícov a hejterov, ktorí mi nebudú piať. A hlavne budem považovaná za protekčnú. Povedala som si, že kým dokážem žiť, povedala som si, že s tým dokážem žiť, Nechcem opätovať svoj sen len preto, že som negatívne posudzovaná ľuďmi. Ja budem variť, ja budem v RTVS-ke. No! Povedala dovtedy. Jej relácia si postupne získala mnoho fanúšikov, hlavne vďaka tomu, že nikdy nepripravila zložité jedlá, však jasné, lebo nevie variť. A kladla dôraz na jednoduché a dostupné suroviny. No. Tak ja som sa pozrel, o čo tu ide. Keď som dával Kristínu Malachovskú, alebo Kristínu v centrálnom registri zmluv, tam veľa nenájdete. Nájdete tu nejaké menovkyne, hore, dole, nikde relácia. Tak som musel ísť do obchodného registra a hľadal som podľa mena Malachovská. Nájdete tu niekoľko krásnych firiem, Potom som prešiel každú jednu a natrafil sa na túto Cool In, Free Cool In. Dáte úplný. Firma Zámocka 22 v 2015 roku. 2008 založená, v 2015 presídlená na Zámocku. Čiže ju kúpili, aby mohli cez ňu ísť. Ale že kúpili, oni ju mali, len ju premiestnili z sídla Gorkého cez Mliekárensku na Zámocku. Mgr Iveta Malachovská. Takže pozrieme si teraz ten Frukil In, dáme SRO a dáme tuto do vyhľadávania. No a nájdeme krásnu sériu zmluv. Samé tisíce. Tisícke. Tieto všetky malé sumy, čo vidíte, no relatívne malé, 5 000, 6 000, 4 000, každý mesiac, okrem letných mesiacov, kedy je
vysielacia prestávka. Sú zmluvy, hoci ako otvoríte tie malé sumy, hej. To mamička fakturuje samu za seba RTVS-ke, hej. Iveta Malachovská fakturuje za každý diel dánskeho klubu, čo vysielajú po obede. Čiže napríklad tu je 10 dielov, stojí 4200 eur, hej. Čiže tam sedí, klebetí si, hej. A toto robí, každých 10 dielov vystaví faktúru na 4400 eur, na 330 eur za to, že ona tam účinkuje a 100 eur za to, že napísala scénar. Čiže Malachovská si takto vie zarobiť, ako, no, tak jak mám hovoriť, stará Malachovská, alebo veľká Malachovská, aby sa neurazila, si vie takto zarobiť, koľko? Tu si pozrieme, jún, maj, hej, mesačne 5000 eur má mamička Malachovská. Hej, budeme hovoriť mamička Malachovská, hej, 5000 eur mesačne za to, že sedí v dánskom klube, má tam štúdio, ktoré dávala RTVS, alebo tu keď si pozrite hoci ako zmluvu, hej, toto hovoríme o dánskom klube teraz, hej. Dánsky klub, aby sme ešte prešli na tú RTVS-ke. Tuto, RTVS, jak dáte. Viete všetci, čo je dánsky klub, či neviete. Archív, televízia, Dčko, dánsky klub. To je taká klebetná relácia, poobedňajšia. Ne? Tak sedia a hodinu rozprávajú, varia. Všade sa varí. Takto len pekne. Všetko dokopy. Na kameru, že je to nové DVDčko teda. A prečo ste sa rozhodli a čo ponúka? V podstate. No, takže takto dánsky klub, dobre. Ne? A zase varí sa, debatuje sa, prezentujú sa rôzne make-upy, one, všetko. Celé po obede, hodinu a pol v RTVS-ke. Hej, každá z tých moderátorok má 5000 eurový, prakticky podobný možno jak Malachovská, to som neskúmal. Iba Malachovské vieme, mamičke Malachovské, že 5000 eur zarába za hodinu a pol vysielania. Toto je ešte nič, hej. Toto je ešte... Videli sme rodinkárstvo, videli sme teraz Malachovskú, že sama za seba fakturuje, ale ja som narazil na niečo iné. A tu sú tie vysoké sumy. Ideme tuto. Poďme na prvú stranu. A tieto sumy ma zarazili. 72 000, 180 000, 230 000, 180 000. Lebo tie sa vymykajú štandardu Malachovskej. Tak si otvoríme prvú. A tu vtedy začala produkcia tej zdravej maškrty. Tej 10-minútovej relácii ráno, čo varí Kristínka, aby sme boli slušní. Tuto. Zase Free-Cool In. Čiže namiesto toho, že keď tam doniesla tá mladá Kristína koláčiky a produkčná si ju všimla, aby povedala, dáme ti pracovnú zmluvu z STVčky a budeš pracovať pre nás pre STVčku. Ešte mamička, ak sa ohradzovala, no, že to nebude, to bude ako rodinka, nie. Tak sama mamička fakturuje za mladú dceru, za jej vystupovanie. Pozrite sa, o čo tu ide. Produkčná zmluva na zdravú maškrtu, na 75 epizód, hej. Na 75 epizód, kde sú sumy? Cena za jednu 10-minútovú epizódu je 2400 eur. Vrátane platnej sadzby DPH, čiže 2000 plus daň. Hej. Čiže 2000 eur, hej, zarobí dcerenka za 10 minút vystúpenia v RTVS za každý jeden deň. Plus, to nie je jak toto, že ja tu sedím, musím si pripravovať materiál, kupujem tu počítače, elektriku platím, internety platím, mikrofóny platím, hej. Tam, počkajte si to pozriem, čo píšete, tam STVčka jej dala ešte lepšie podmienky, lebo to bola najlepšia kuchárka na svete. Tá mala takú prax, že oni boli exkluzivitu, by chceli s ňou mať, tak jej núkali, bude ti stačiť 2000, nebude mi stačiť 2000, tak prišla RTVS-ka a pozrite sa. Jak to tu myslia? Spoločne týmto dajú podknúť RTVS služby. Výkonu. Dáme Google Drive. Dáme Malachovská. A tu sú všetky faktúry od Malachovskej od roku 2015. Hej. Od roku 2015, 2012 teda, hej.
tie malé sumy, vrátane tej zdravej maškoty, znamená, že Malachovská za tých 8 rokov získala 1,2 milióna eur z RTVS. Keď budeme brať len tie sumy, ktorá vybrala mladá Malachovská, hej, Kristína, je to 705 600 eur za necelé 2 roky fungovania. Ale čo ma zaujala táto zmluva za 50 000, je mimoriadne tiež zaujímavá. To je teraz. A zase mama Malachovská, pozrite sa sem, ide robiť nejaký projekt s Petrom Dvorským, dokument, hej, žáner, dokumentárny film, Iveta Malachovská, STVčka prispela 50 000 eur pre pani Malachovskú, aby natočila film o Petrovi Dvorskom. Kristína. A následne filmu Krímama. Krímama ako Kristína mama, hej, kto vie, čo to je. Zámocka 22, tá istá adresa, čiže bez pochyb sú to oni. Kristína Kocianová. Teraz pozor. Hej. Teraz zoberiete Krímamu a hovorím, kurík, no, idem do tých registra zmluv zase. Dám ho tu. A pozrite sa. Mladučka si založila v 2018 roku firmu a všetko rozhlas. Hovorím, čo to ona fakturuje, mladá, keď už tam má faktúry za 100 000. Otvorím. Čiže toto je klamstvo, čo tam hovorili v tom článku. To si hneď zanalizujeme. Otvoríme zmluvu. Kúkam. Píše toto. Rezník. Toto. Krímama. Hej. Mladá Kristína podpísaná. Fakturuje za 20 dielov Slovensko s typosom za to, že tam vystupuje Iveta Malachovská. Čiže stará Malachovská fakturuje za mladú v RTVS-ke a mladá Malachovská fakturuje za starú v RTVS-ke. Tak je toto normálne? Hej. Tu niečo nesedí. Hej. Tu niečo nesedí a budeme sa tým musieť zaoberať. Hej. Tu sa platí 4800 eur. Pozrite sa. Oni to tak vždy časujú. Jak sa pozrieme na zoznam zmluv. Čiže to je každý mesiac. Čiže mama Malachovská má za každý mesiac, budeme zaokrúhľovať, 5000 za dámsky klub a 5000 tuto za vystupovanie v televíznych relácií typos, jak sa to volalo? Typos Slovensko s typosom. Hej? Tu je 20 častí, ale zase tam sa veľa nenarobí. Hej? Pozrime sa. Tu iba príde každý večer. Ona už sedí v RTVS-ke. Toto tu. Pustíme si to. Čiže žrebovanie. Pekný dobrý deň vám želáme. Spoločne s ostatnými hráčmi od nás zo štúdia sledujete posledné vydanie. Čiže keby bola zamestnaná Malachovská na trvalý pracovný pomer v RTVS, tak máme ušetrených 8000 eur mesačne minimálne, lebo by tam robila na 8-hodinovú smenu, dajme tomu, ráno alebo po obede spraví dánsky klub, po obede ďalší si spraví Slovensko s typosom a môže ísť domov. Ale mala by plat moderátorky, dobre, nech je 2000 eur. Ale nie 10 000 a ešte tam mala privilegia ďalšie. Pozor aké. No to pozor aké sú také, že ešte sú všelijaké sponzorské, hej, za umiestňovanie reklám a tak ďalej, priama, nepriama, že pozve niekoho do relácie, hej, aby sa tam odprezentoval a potom má všelijaké výhody z toho, o ktorých ani netušíme. No, čiže jak tá RTVS-ka funguje, mi povedzte, hej? A popri tom, keď si zoberieme poslednú sériu 1,5 roka až 2 rokov, kedy prišla aj dcera Kristína, hej. Keď si zoberieme tú moju tabuľku, dajme tomu od januára od januára zoberieme 2019, alebo áno, od januára 2019 dajme, hej. Od januára 2019, to je riadok 38. Toto vznikasovali za celú čas. Hej.
za 2 roky. 2020, rok 2021. Druhý je 1 000 000 eur za necelé 2 roky, nie od 2000 január 1. január 2020, 21, 22, za 3 roky. Hej? Čiže 300 000 plus ešte ďalšie peniaze za ten typos. Hej? Plus ešte tu nie sú zahrnuté peniaze, čo fakturuje za mamu tomu typosu, tak? A ešte nie sú tam zahrnuté peniaze za iné veci a projekty, ktoré robia individuálne. Hej? Čiže naštandardne si žijú z vašich daní. Hej? A vaše dieťa, nech bolo neviem ako šikovné, vedelo variť, takúto príležitosť nikdy nedostane, lebo už sú tam nanominované tie staré moderátorky. Pozrite sa, aký krásny byt. V tomto bytiku bývam len s mojim manželom a verím, že sa nám bude páčiť. Pozrime si, tak peniaze bere. Kristinka, vy ste už takmer 2 roky vydatá. Je toto váš prvý byt? Toto určite nie je náš prvý byt. My sme spolu najprv žili v jednom byte v Nemecku, potom v druhom byte v Nemecku, potom v jednom byte na Slovensku, takže toto je už vlastne náš 4. byt, ak správne rátam. Dobre, tak nechajme ju variť. Pozrite si. Toto stojí 2400 eur za 10 minút. Na dnešný recept budeme potrebovať sladkú papriku, mletú rastcu, 2 strúčiky cesnaku. Toto, čo tu vidíme, je zmes farebného korenia, čiže máme tam rúžové, čierne, biele a ešte je v podstate v celku. V mažiari si ho budeme musieť podrviť na menšie kúsky. Potom tu máme 2 rajčiny, to nám bude úplne stačiť, 2 limety, a z nich použijeme šťavu. Ten si tam rovno pretlačíme. Pridáme tam tú sladkú papriku, okuliare už mám, mletú rastcu, ešte trošku oleja. Takéto nezmysly váriť. Toho, koľko máme mesa, samozrejme, aby nám to všetko obalilo, to meso, celá tá marináda. Farebné korenie si podrvíme v mažiari. Dobre. To sa hovorí zdravá maškrta. K zvyšku. Sa je tu dosť. Pozrite sa, jak zarába s mesom. Ja si ho určite rozrežem na menšie kusy. Ešte nechutné s prsteňom varí. Ja meso nikdy neklepem. Nezmyslí proste. Postavite sa pred kameru, hej. Natočujete toto. 2400 eur za jeden deň. Hej. To je jedno, ak by to bolo náročné, aj keby pol dňa varila. Kto z vás má 2400 eur za jeden diel takejto relácie? Vy by ste takéto niečo nechceli robiť. A znova musím do vás zmiešavať tú otázku. 2400 eur. Hej. Prečo není zamestnaná pre RTVS-ku ako riadna moderátorka? Prečo RTVS-ka platí externé moderátorky naviac prijatá bez výberového konania? Len tak, lebo je dcera nejakej Malachovskej. Toto ma poburuje. Ale to by nebolo všetko. To by nebolo všetko. Tej RTVS-ke je tých podozrivých zmluv do nekonečná. Toto je len jak spúšťač. Nič. Hej. Buďme radi, že tá relácia má iba 10 minút, lebo keď mala 20 minút, to už je 4800 eur, hej. Možno, že chcela predĺžiť na 15 minút, aby bola, alebo na 30 minút, hej, len povedali, no, to už by bolo veľa, hej. Už by sme veľmi provokovali s vysokými faktúrami. Ale kdekoľvek sa pozriete a dáte si RTVS pochybný projekt, alebo napíšete, hoci nájdete kvantum informácií o iných projektoch, ktoré sú nadfinancované, prefinancované. Jeden z najvypuklejších bola primitívna show. To môžem takto vypovedať. Hej. Nebičko v papuľke. Kuchár Židek. O tom som spravil samostatnú reláciu. Nebičko v peňaženke. Nebičko v peňaženke. Tam išiel do RTVS-ky pán Židek do RTVS-ky. Nie, do Jojky. Jojka mu povedala, že mu dá maximum za hodinovú reláciu, alebo koľko, 2500 eur. Tak išiel do RTVS-ky a tam zinkasoval 15 000, či koľko to bolo za reláciu. A za rok mu vyplatili 1,5 milióna eur
za nič. Išiel, dve kamery, hrniec, povary, bum. Nebičko v peňaženke, to si pustíme. Dobrý deň. Pozdravuje pána Žideka. Takže sme tuto na súde. Pozrieme sa trochu do kuchyne pána Žideka dneska. Ale budeme sa pýtať, kde to z verejných zdrojov vyšlo a prečo a ako, hej. To sa len najlepšia vec mohla stať, aká je. Židek už tedy, to bolo rok 2014, čo som to točil, hej. Vtedy som ho stretol na súde. Židek nie je jediný, čo v STV profituje. Napríklad STV si objednala 25 dielov relácie Nikto nie je dokonalý. Pamätáte si reláciu Nikto nie je dokonalý? Si myslíte, aké sú tam to od spoločnosti New Hattrick za rekordných 800 milión eur. Jeden diel tej relácie Václavová toto, čo išli do ulic, hej? Oni to robili, nie? Nikto nie je dokonalý. Stál 35 000 eur. 1 milión korún. Viete, čo to je ísť do ulic, nájsť 5 hlupákov, čo dáte mikrofón? Kto bol prezident prvej Československej republiky, alebo hoci čo sa opýtate a nevie odpovedať, natočíte 5, zostriháte. 35 000 eur za jednu reláciu. Je toto normálne? Tam sú autorské práva, akože, hej, že hodnota toho producenta, hodnota toho herca, hodnota toho moderátora, hej, takto nacenia a ide to. Prečo sa takto necení práca toho chudáka vo fabrike nejakého, alebo upratovačky, hej, alebo kohokoľvek, čo má manuálnu prácu, hej. Tam niekto virtuálne určí, no, upratovačke dám tak 800 eur a tá chudačka, aj keď bude upratovať u jedného zamestnávateľa od rána do noci viac ako 800 príklad eur nedostane, lebo on tak rozhodol, alebo tak trh je nastavený. A keď nechceš ty, zajtra beriem Ukrajinku za 600. Hej. Ale tu, títo naši slávni herci a producenti, pozrite sa, žijú ako králi. Toto je trápne. Ešte zadáme telefonáty, už sa rozbieham. Vy ste pani zástupca asi, nie? Áno. Dobre. Aké je vaše meno? A súhlas na natáčanie? No, nepotrebujeme súhlas na natáčanie. Ani odo mňa? Určite nie. Natáčanie nie. A to, čo zverejníme, to už je na nás, dobre? Takže z nebička v papulke bolo nebičko v peňaženke. 2014 rok. Najväčší expert to bol režisér Núñez. Toto je najtop expert všetkého, hej. Jak by som to povedal? Ja som bol aj v STVčke vtedy, ak bola prezidentská kampaň a sa ma pýtali, koho ja uznávam za najväčšieho Slováka, hej, lebo vtedy bola tá súťaž najväčší Slovák, podvodná súťaž, ktorá zase mala za úlohu iba niekomu zarobiť niekoľko miliónov eur, hej, a Slovákov ohlupovať nejakou anketou najväčší Slovák. No a ja som bol vtedy na prezidentskej kampani a pýta sa ma v RTVS-ke, videli ste našu súťaž RTVS-ky, najväčší Slovák? A ja hovorím, no najväčší Slovák je sám režisér, hej, ten je tak úspešný, že keby každý bol tak úspešný, tak tu je Švajčiarsko. Však tu si to pripovieme, to je o 12:20 minúty. Ja dlhodobo poukazujem na tie zlodejiny v RTVS-ke, hej. No a tuto si pozrime. To bolo rozhovory s kandidátom na prezidenta o 12. minúty. Voľby prezidenta Slovenskej republiky 2019, rozhovory s kandidátmi. A ja tam rozprávam, hej, a ja som tu niekde od 12. minúty. Odkazujem pozitívne, hej, je to osoba, ktorá sa zapísala do našich dejín. Málo kto ale vie, možno jediný Boris Korál si od neho berie príklad, že to bol veľký záletník, však mal až 100 frajerek v jednom čase, tam sa píše, ako, že bol veľký záletník. Akože,
akože Štefánik bol veľký záletník a sa pýtali, čo si myslím o Štefánikovi. Počkajte, to je zase to s tým... Dobre, odtiaľ to pustíme. Oni sa ma pýtali v RTVSke, tak prezidentská kampaň na také hlúposti sa vás pýtajú, aby zase iba legalizovali podvod s tou súťažou, keď si pamätáte, najväčší Slovák. No, musíme to ukázať. Lebo to je všetko prepojené, najväčší Slovák. To sú také veci, čo keď sa zamyslíte. Najväčší Slovák, Rastislav Štefánik. No. Milan Rastislav Štefánik. Pretože priniesol Slovákom slobodu. Milan Rastislav Štefánik, pretože bol astronóm, vedec a politik svetového formátu. No a vtedy robili takú Pre vás popeznú je show. najväčším Slovákom Milan Rastislav Štefánik. Pošlite SMS na číslo 9977. No. A ľuďom, to je tá COVID lotéria, všetko. Prišiel, potrebovali urobiť nejaký projekt, na ktorý sa dá vyťahnuť peniaze z RTVSky. Tak urobili, nedáme ľuďom voliť najväčšieho Slováka. A dali Štefánika, a dali, ne, ty sa asi nedávali, ne? Dali, koho tam dali? Dubčeka, dali tam toho a takých a hercov, dokonca tam boli zoznam, počkajte, ešte také osobnosti, že ja som len kúkal, zoznam najväčší Slovák, počkajte, to boli také mená, hej? Poradie v top 100. No, tak tu pozrite sa, Mečiar, Demitra, Vlhová, Satinský, Fico, Jesenius, a robili losovačky a Sladkovič a Kuzmina, Uršiny, Peteraj, Hodža, Bondra, Danko, Radičova dokonca, hej. No a robili a losovali a ľudia posielali SMS-ky, hej, a títo sa tam pozadí smiali, že koľko peňazí na to vyťahnú, na produkčných nákladoch, na kamerových nákladoch a na všetkom, hej. Proste to si treba uvedomiť, že skutočne to, čo sledujete, a preto by bolo treba zmeniť celkovú to, čo sa deje v RTVSke, sú čisto len vyťahovačky peňazí, hej, peňazí, vyťahovačky, hej, to kľudne sa postavím a budem ukazovať jeden projekt po druhom a keď mi dá ktokoľvek z nich trestné oznámenie po dnešnom relácii, tak nech bude pripravený na to, že keď budem vyšetrovaný preto, že ich nebude aj ohováram, hej, tak budú musieť predložiť účtovné zavierky, faktúry a budeme si ich prechádzať na tom trestnom konaní a uvidíte, kde a ako idú peniaze. Hej. Ja ma trápi, že také ekonomické oddelenie NAKY alebo čo, že nepreverujete tieto veci. Hej. Nepreverujete tieto veci, lebo tam nič dobre z toho není. Dokonca Adela Vinceová, najväčší Slováčka, 38. miesto, no tak to by toto povedal. Hej. Pri takýchto velikánoch ako Andy Warhol byť. Adela Vinceová, no tak to teda áno. Už iba Saifa tam dúfam cifra. Nie, Saifu tam nechceli provokovať asi so Saifom. Ale Vinceovu dali. Dočulomansky, no tak Rufus. Dokonca Miroslav Lajčák. Ten prečo najväčší Slovák, však čo ten spravil? Krčmery, 66, to ešte nebol ani COVID, sa mi zdá vtedy. Nie, COVID bol až po mojej base, čiže COVID ešte nebol. Krčmery, pozrite, už to vpichli. Bernolák, Lajčák, to sú skoky. Dzurinda, najväčší Slovák. No a na tomto projekte vyberali peniaze. Hej? No a jak som ja bol v RTVSke a pýtajú sa ma ten projekt, lebo to vtedy bolo aktuálne a aby to vpečaťovali ľuďom do hlav a takéto hlúposti sa vás pýtali na voľby. No tak počúvajme, čo som hovoril. To je 2-3 minútky. Po 30 rokoch, ja to vidím ako hrubý podvod na občanoch. Eufória v 90 rokoch vyprchala. Posledných 10 rokov je to už iba bieda, beznádej. Ľudia skáču pod vlak proste. Ťažko sa im žije. Nevedia, čo robiť zo zúfalstva. Maj uplyne 100 rokov od úmrtia Milana Rastislava Štefánika, jednej z najvýznamnejších osobností slovenských dejín. Ako vnímate jeho odkaz? Odkaz vnímam pozitívne. Je to osoba, ktorá sa zapísala do našich dejín. Málo kto ale vie, možno jediný Boris Korál si od neho berie príklad, že to bol veľký záletník, však mal až 100 frajerek v jednom čase, tam sa píše, že bol veľký záletník, ale je to ako už iba na vtipnú, ale odkaz je ako pozitívny pre verejnosť. Rozhlas a televízia Slovenska organizuje alebo pripravuje projekt Najväčší Slovák. Kto je podľa vás najväčším Slovákom? Najväčší Slovák z môjho pohľadu, keď sa týka kvality tejto súťaže, alebo čo to bolo hlasovanie, alebo spravodajské relácie, alebo relácie vo vašej televízii by bol teda je samotný režisér pán Nunes, pretože táto relácia posúdila jedine pánu Nunesovi, čiže keby sme brali tak, že koľko on dokázal na tej relácii vyťažiť pre seba,
a raz by Nunes to isté dokázal robiť pre tento národ, tak by bol najväčší Slovak. Aký je váš vzťah k národnostným menšinám a ako by ste k ním pristupovali? No, čiže tu som povedal, tak ryžovať, ako ryžuje Nunes. Keby tu bol Nunes a robil to isté pre Slovensko a nielen pre svoje vrecka, tak sme druhé Švajčiarsko. Nunes NFE. Zase výroba audiovizuálneho diela RTVS. 700 000 eur. Môžete si aj pozrieť, aké. Čo stalo 700 000. Lavácka cesta. 5 proti 5. Čiže Nunes produkuje tú show 5 proti 5. Hej. Viete, čo je tá show večer s týmto moderátorom slávnym? Jak sa volá? Nositeľ práv Family Void od Fremantle Media je, hej, a tak ďalej. Hej. Koľko stojí diel? Spolupôsobenia. Cena. 5 000 eur. No, takto zaokrujú. 4 000 plus daň, no. 470 000. Čiže, viete, jeden diel relácie 5 000 eur, hej. A to je iba za nejaký základ, hej. Toto je iba si za práva. Hej. Ideme, nechcem teda čítať do detailu. Hej. Licenčná zmluva 13 000. Zmluva o výrobe audiovizuálneho diela 114 000. Každý mesiac 100, 200 000, 500 000. Hej. Tu je zase 620, 3 000. Pozrime sa, čo je toto za dielo zase. Zase 5 proti 5, hej. Čiže 98 častí a každá časť 98 častí 100 častí, dajme tomu, hej, po 4 000 eur časť. No, ale aby ste vedeli, jak sa topia peniaze, hej. Tu, také drobné niečo nakrutil, hej, toto, tu. Pozrite sa. Milión. Hej. Milión. Čo to je toto? To si, takto môžete iba študovať, hej. 5 proti 5. Tá show 5 proti 5, to je niečo. To je niečo. Tak potom sa čudujte, že odkiaľ takýto potom si stávajú tie luxusné sídla a všetko, hej. V marci 2019 vysvetlilo, že zmluva s honorárom 12 000 eur za režiu jednej jedinej štúdiovej inscenácie dostala firma MTAN, patriacia a čudujú sa svete ťapákovi. Hej. Čiže on sám sebe vypácal, hej, nestačil mu platiť RTVSky a tu NAKA nekoná, hej. RTVS nešetrila superlatívami. Príbeh tejto drámy privie divákov do Starého Ríma a adaptáciou divadelnej hry Edvarda Radinského a sami na seba podporovali reklamné šoty, chválili sa, akú novú produkciu ide robiť a všetko. Pár dní točenia a bolo hotovo. S materiálom do strižne sa zostalo potom už len vymyslieť, ako kreatívnou oputávkou prilákať divákov RTVS na novembrovú premiéru. Hej. Takzvaný film nakrútený štúdiu RTVS nás stal, čo platíme koncesionársne poplatky, takmer 500 000 eur. 500 000 eur sme dali ťapakovi. Jednoduché kostýmy, jedna scéna, jedno štúdio. Na prvý pohľad bol výsledný produkt určený iba pre veľmi úzkú skupinu potenciálnych divákov. To sú parametre, ktoré si automaticky určili vysielanie na dvojke. Hej. No. 30 inscenáciu si pozrelo len 37 000 divákov. Toto video, čo tu vidíte, bude mať 37 000 za pár dní. Hej. Včerajšie video, čo som robil o amerických z kontrakte, už má teraz 25 000 alebo koľko. Hej. A to som neopýtal 500 000 eur. Tá osoba, čo vám tu predáva za to varenie za 2400 eur, hej, nevidela ani z diaľky stotinu diela takýchto kuchárov a nás tu deformuje videnie ľudí, ako sa má variť. Hej. Však toto je tragédia. Hej. Tu sa má nielen, že vlastne suroviny a to, ale tu treba ľudí vychovávať. Tak treba politicky vychovávať, kultúrne vychovávať, varením vychovávať, všetkým, hej. Nielen sa postaviť a za to, že to je nejaké babetko niekoho, tam bude hádzať do hrca hoci čo, ale ľudí deformovať a potom podľa toho varia a ja sa čudujem, čo robia, hej. Tam z hery varia, pečú koláče, tam z toho robia one, však toto je tragédia, čo sa tu je nám predvádzané, hej. Náhražky samé, hej. Nevysvetlenie, nič, hej. Naštudovať si v knižočke, že čo idem variť a ráno to za 2400 odvysielať, to je katastrofa, hej. Bez hodnotenia kvality, hej. Takže toto je, ja neviem ako, ja to nemôžem ani pozerať. Čiže takéto pseudo show
RTVS-ke, tam sa raz určite niekto pozrie, hej. Ale tých škandálov je veľa, hej. Predražená relácia RTVS. A nikto s tým nič nerobí. Relácia do kríža je predražená. Každú chvíľu vidíte samé predražené veci a deje NAKA. No nikde, lebo niekde je tam ďalší korumpovaný možno. Čekovský tvrdí, že výroba relácia do kríža dvojnásobne drahšia ako Večera s Havranom, hej. RTVS sa ohradzuje voči opakovaným vyhlásenia predsedu parlamentného výboru Kristiána Čekovského o predraženej výrobe diskusnej relácie do kríža. Uviedla vyhlásenie Andrea Pijovarčiová. Hej. No. Aj Havran tiež dobre žije. Tak pozrieme si ho. Hej. Tu je to. RTVS o vyhlásení uvádza, že náklady na reláciu Večera s Havranom a do kríža sú takmer identické. Priemerné náklady na výrobu relácia Večera s Havranom sú 11 800 eur. Priemerné náklady do kríža 12 000. Čo na relácii s Havranom, keď si tu sadnete za jeden stôl a rozprávate, čo tam stojí 11 000 eur? To by ma zaujímalo. Havranov čas? Alebo čo? Však toto je chore. Nový program o finančnej gramotnosti patrí medzi to stále dennodenne. Nový program o finančnej gramotnosti patrí medzi najdrahšie relácie. Filipčík Struhárik. Peniaze hýbu svetom, hej. Peniaze hýbu svetom. Relácia Peniaze je vraj unikátnym. Relácia Peniaze je vraj unikátnym počinom na slovenskom mediálnom trhu. Všetko je unikátne. Všetko sú najlepšie relácie. Najlepšia kuchárka, najlepšia relácia o tomto. Vyniká však cenu. RTV za program platí. Podľa zmluvy dala za 28 dielov 500 000 eur. 430 000 eur. Jedna časť 13-minútovej relácie stojí 15 000 eur. Tak toto už tým niekto niečo tu bude robiť? Ideme ďalej. Ideme ďalej. Predražené relácie STV. Stašák bral za kaviareň Slavia. No tak toto je. Predražené. Stašák bral za kaviareň Slavia. Tu sú skorumpovaní všetci. Lebo toto nehovorím, že to je odmena. Hej. To všetko sú financie, že potom, keď takýmto hercom, spevákom a to dávate tie platby, tak potom ich aj zaväzujete, že keď budete potrebovať politickú podporu, idete zaspievať na akciu alebo podporiť politika, necháme ti tú zmluvu ďalej, len choď tam podporiť toho politika. Choď na námestie, prečítaj. Choď a zaspievaj na jeho mítingu. Tam politik už platiť nemusí, lebo už tu dostal zaplatené. Hoci hudobný program Kaviareň Slavia sa teší obľúbe najmä u starších divákov, Slovenská televízia za jeho výrobu vynaložila poriadny balík peňazí. Podľa informácií Nového času zaplatila za trojdňové nakrúcanie firme hlavného protagonistu Petra Stašaka 10 000 eur. Čiže za 3 dní natočil a potom sa to vysielalo. Nový čas má k dispozícii zmluvu medzi verejnoprávnou televíziou a firmou Petra Stašaka Masta. Masta. To je jak o Masta. Masta, pozrieme si Masta. Masta mastí. Peter Stašák 27 000, tak tu je. 27 000. Tak vidíte, raz to zverejnili a už zákazky neboli. Už zákazky. Kde som tu dal ten článok? Kde je ten článok, čo som tu mal? Počkajte. Tu je. A to je tá relácia o peniazoch. Masta, to je sa uvádza, že spevák a moderátor v jednej osobe si účtoval 27 000 za výrobu, ktorá trvala len 3 dní. Zmluva medzi Stašakom a firmou STV je po hrybovej lampe ďalšou poradí, vďaka ktorej vyšlo najavo, že verejnoprávna televízia platí za výrobu programov nekresťanské peniaze. Na rozdiel od mnohých iných tvorcov, Peter Stašák nemal problém priznať, že uvedenú sumu naozaj dostal. Za jeden diel som dostal 7500 eur, hovorí. Samozrejme, za 3 dní to bolo 27 000 eur. Zapäť však dodal, že nie celá suma išla iba do jeho vrecka, že vraj tam boli hudobníci, cestovné ubytovanie a tak ďalej. No, podľa slovenskej televízie je všetko v poriadku. V dohodnutom termíne boli vyrobené časti, na výrobe sa podielal 25-členný televízny štáb zo štúdia Košice. Takže oni ešte dali aj svoj štáb, jemu dali 27 000 a vybavené, hej. Takže toto je chore. Čiže tak dali štáb aj dámskému klubu, tak dali zrejme aj mladej, to ešte zistíme, Malachovskej, hej. Čiže vy dáte techniku, všetko, oni vám dajú a tak toto je chore. To si to treba takto jasne, logicky a slušne ukázať, hej.
Relácia. Cel ešte viac. Dano Dangle. Dangle to je ďalší vycuciavač RTVS. Dangle pýta za jeden diel show Boris a Brambor 16 200 eur. No tak toto je katastrofa. Bývalí hokejisti Valábik a Gaborík začínali pôvodne podcastom. Ten sa stal televíznou show s názvom Boris a Brambor. Rozhodne to nie je zlácna záležitosť. Televízia zrazila cenu o 1/3. Nákladnú show dvoch bývalých hokejistov, tak oni, čo majú peniaze, ešte toto vycuciavajú. Lebo Dangle to realizoval. Boris a Brambor vysiela na RTVS, zase je vymyslený projekt na čistenie, na vyťahovanie peňazí. Na základe dostupnej zmluvy medzi rejiteľom Rezníkom a produkčnou spoločnosťou Dangla sme zistili, že jedna časť relácie stolí 16 200 eur. A to mali pôvodne oveľa menší podcast. Podľa našich zistení je zmluva podpísaná na 32 častí za horebilnú sumu 500 000 eur. Čiže tam základný projekt, čo chodte za Rezníkom, povedzte 500 000 eur, lebo to sa im oplatí robiť. Hej. Malé sumy sa neoplatí vyberať, lebo potom nemáte čo veľa vracať. Čiže ja si tak sledujem, že 500 000 je taký priemerný projekt tam. Hej. 500 000 a môžeš robiť. Hej. No. Toto je. Boris a Brambor. Takže tu je to. No. Boris Brambor, 300 000. Boris a Brambor. Dvaja hokejisti zarábajú pánu onemu. Teraz 600 000 október 2020. Čo to bolo? Boris a Brambor. Čiže 32... tak Boris a Brambor idú. Kúrnik. Čiže už máme Borisov a Bramborov, už máme 1 000 000. Hej? 600 a 300... 620... Už skoro je to 1 000 000. Zmluva o dielo, zase tu je nejaká 40 000. Zase 400 000. Dúfam, že to už nebude Boris a Brambor. Čo to je ten Boris a Brambor? S úsmevom po Slovensku, 12 častí. Jedna časť 40, koľko dostal? No tak, toto... 29 000, 30 000 eur jeden diel. Čiže tak hovorím. To je mi z toho zle, ja už to nemôžem ani pozerať, kúrnik. A čo je ten Boris a Brambor? To mi ukážete. Boris a Brambor. Čo to je toto za relácia? Boris a Brambor. Čo to je? To hokejisti už nemajú? Kruhových objazdov a neviem čo blabla a zrazu sa udiala taká vec, že to by si nikto nevšimol, ale niekto vtipný a toho pozdravujem, lebo to je asi veľký fanúšik stand-upu, na mestskom úrade to niekto zavesil na ich stránku, že že jaký fór, že o našom meste. No a samozrejme, to nemalo stať, tam sa zbehol celý Svidník s nažhavenými vesnicami a to išlo od toho, že no ty sa tu ukážeš, tak vieš. A teraz zrazu, vieš, tak ja som normálne vysvetľoval, že jak je vám Svidník rád, že tam máte krásne okolie, že tam chodím vám na výlet, to už vieš, to nezmáš. Nie, kámo, to ti nepravia, akože toto, kedy tam máš stand-up? No, to je takéto, za taraniny, 30 000 eur za jednu taraninu, hej? 30 000 eur za jednu taraninu sa mi zdá. Tak, toto už áno. A potom sa čudujme, že o čo tu... Potom sa čudujme, čo sa tu deje. Povedete sa, same. Noému. Dangle. Čiže Dangle ňune za všetko toto. No dobre, ja už to nemôžem ani pozerať. Dajme si pár telefonátov a prípadne končíme, lebo je mi z toho zle. Samé protekcie, rodinkárstva, vyťahovanie peňazí na nehodnotné, nezmyselné veci. A vaše deti, čo máte doma, trpia. Hej. Nikdy sa nemôžu nikam dostať. Na štipendia nemajú. Na štúdia nemajú. Dobrý večer. Haló, Daňo Martin. Dobrý večer. Áno, počúvam. Ja by som chcel povedať takú príhodu ku 5 proti 5. No. Dobre si hovoril. No. Ideš z reláciu a máš pravdu. Ja mám takú krátku príhodu 5 proti 5, lebo ja som tam bol. No. A my sme docestovali do Bratislavy z Košic. A ono to tam funguje tak, že na krúcací deň sa robí 5 alebo 6 dielov. Áno. 100 ľudí dajú do jednej veľkej miestnosti, robí sa tam taká anketa, proste dotazníky sa vyplňajú a tak ďalej. No a jak sa všetko porobilo, tak prišla tam nejaká režisérka, alebo kto to bol, a sa pýta, že kto prišiel z najväčšej diaľky, že akí pôjdu prvý. A my celkom sme boli rádi, že ideme prvý, super. Že my sme zdvihli ruku, hovoríme, my sme z Košic. Dobre, a pred stovkou ľudí nám povedali, že ale veľmi sa netešte, lebo vy idete proti producentovým kamarátom. Hej. Fakt? Včera nám vypadla, že
včera nám vypadla jedna rodina, nemohli prísť Aj. a teraz sme zohnali rodinu tak, že veľmi nepočítajte, že postupíte. Všetci tam 100 ľudí sa začalo z toho smiať, my sme zbledli. Hej. No tak to je drzosť. Išli sme na súťaž, no proste neuznávali nám veci, my sme nakoniec skončili s nulou. Hej. Áno. Keď sa to nakúcala relácia, tak ono to funguje tak, že potom tí, čo to nakúcajú, majú všetci 10-minútovú prestávku, ide sa na balkón, na cigaretku, tak ďalej. A potom na ostatné časti my si máme posadať do publika. Nie, však robíte kulisy. Vy odsúťažíte a potom robíte kulisy. No a my sme ale teraz akože počas tej súťaže mali také otázky, že nám sa to vôbec akože nezdalo ako správne hodnotenie. Takže jednoducho, keď sa toto nakúcalo, išli sme všetci vonku, každý jeden kritizoval, že toto bolo absolútne nefér. No a ja sme išli na takú terasu, na tú teresku, na cigaretku, na balkón. Tak ja som sa zo okolností postavil práve vedľa typka, čo bol ako oproti rodiny. Hej. A on jak fajčí, prišiel k nemu nejaký človek a hovorí, no čo, ako vám to ide? On hovorí, nám už to stačí. Akože my už sme teraz spokojní, už ďalšie nemusíme vyhrať. Hej. No ja som akože ani nevedel reagovať. Odvtedy 5 proti 5 absolútne nepozerám. No to je podvodné všetko. Ale keď to keď človek vidí, urobiť, že máme tu kamarátov, tak dáme im vyhrať. Úplne toto bolo také strašne nechcem. To si celkom dobre urobil, že dneska si to spomenul, to ma potešilo. Áno. Ja to vidím, však takisto robia, jak na Slovensku produkujú teraz tú show o varení, čo sa varí doma, jak je vareška, či jak sa to volá v Čechách, na príjme, u nás neviem, jak sa to volá, čo večer 4 sa stretnú a varia. Tam už vopred prídu a oni tých chudákov manažujú, lebo každý si myslí, že to prirodzene varí, ale tam režisér im povie, tu ti musí spadnúť tanier, tam toto a tak, hej. Všetko, aby také dramatizovali verejnosť, ale hlavne, napríklad tu si teraz spomínam, jak teraz vlastne ste ho podali o tej show, že ja naženú a urobia naraz 5-6 častí, tak to funguje vo viacerých tak oblastiach, no. Ako, že zase robia ešte potom aj kulisy, no. Teraz sa vrátim naspäť. Je to logické. Áno, tak aby ušetrili a viac více. No. Len ja hovorím, že my sme mali takú atypickú situáciu akože s mojou rodinkou v tej súťaži. Tak mám takú spomienku so slovenskou televíziou, takže áno, trebalo by robiť poriadky, ale je to zložité. A veľmi sa teším, že si sa vrátil z basy a pokračuješ tam. Toto klobúk dolu. Veľmi dobre, že si sa odlepil od basket. No, tak toto je najlepšie, čo sa mohlo stať. Dobre, ďakujeme. Ahoj, čau. Dobrú noc.